vstup. Ale povedzte si, ak je ak potrebujete nejaký iný spôsob. Ahojte. Dobrý deň. Ahojte. Ahoj. Dobrý deň, vítajte. O pár minút začneme. Ešte máme 10 minút. Hello to Norway. Dobré ránko, tu je tlmočníčka Veronika. Dobré ránko, Veronika, počujeme výborne. Super, ja som si dala na schvál headset, aby ste ma dobre počuli všetci. Super. A keby mali prednášajúci headset, tak aj ja by som ich asi lepšie počula. To asi nebudeme vedieť zabezpečiť u všetkých, poviem otvorene, ale verím, že aj s tými podkladmi, ktoré máte, že to nejako vykryjeme. Určite Počujem to. vás dobre. Dúfam, Dobre, že aj ostatní super. budem počuť dobre. Super. Myslím si, že áno, mali sme skúšky, tak nemal by byť problém aj teda s norskou stranou, aj s ostatnými. Super. A už sa nám postupne pripájajú všetci, tak myslím, že sa nám podarí aj začať včas. Ja sa ešte spýtam, neprišli nám náhodou nejaké prezentácie od Norov? Od Norov nám neprišli prezentácie. Neprišli. Zvažovala som, neprišli s tým, že pani Barbara IDDH vlastne ani nemá prezentáciu. Možno bude mať niečo pripravené, ale teda nemá prezentáciu. A Karolína má prezentáciu, má veľmi jednoduchú prezentáciu, že naozaj nie je tam ani veľa slajdov, ani nič také, lebo ja keď som si mala včera skúšku, videla som tú prezentáciu, ale teda možno, že ešte robila zmeny, tak nám ju neposlala, neviem. Dobre? A potom tu máme ešte pána Pánisa zo Slovenského národného múzea. Pán Pánis, od neho nemáme texty, predpokladám, že tiež bude rozprávať z hlavy. Potom pán Bužek. Myslím, že tiež pôjde z hlavy, bez nejakej vizuálnej prípravy. A pán Mojžiš. Pán Mojžiš, myslím, že tiež pôjde asi bez nejakej prípravy výraznejšej. Myslím, že pán Mojžiš sa už pripojil. Áno, dobre. Dobre, a to sú asi všetci. Takže podľa programu ideme. Áno, pôjdeme podľa programu.
Nikto nám zatiaľ neavizoval, že by meškal alebo mal vypadnúť, tak verím, že to bude plynulo. Dobre, len preto sa pýtam, že aj ja si to dám po poradí potom. Teraz. Áno. Ahojte, ja sa iba... Aha, môžem sa spýtať? Áno. Chcem sa spýtať, či mám robiť prestávky, že bude po odsekoch ma prekladať, alebo Áno, celý ideme text a potom konzekutívne. ona celý text. Pani Ideme prekladateľka. konzekutívne tlmočenie, Vierka. Dobre, takže nejakú časť, ale veď pani tlmočníčka nech si povie, Veronika. Dobre, tak ja Áno. budem po častiach. Ja tam mám pár odstavcov iba, ale po častiach. Dá sa po odstavcoch tam, kde mi boli poslané prezentácie, lebo to mám Áno. pred sebou. A tí, Dobre. ktorí pôjdu z hlavy, tak také 2-3 vety max, aby som si to zapamätala. Dobre, takže to moje máte pred sebou, takže ja pôjdem Áno. tiež, že sa pristavím. Dobre. Tak. Ďakujem. Dobrý deň, vítajte. Ďakujem, dobrý deň, tu som. Dobrý deň, ešte máme 5 minút, o 5 minút začneme. Dobrý deň, pozdravujem všetkých do Maravska. Pozdravujeme aj my z múzea. Dobrý deň. Srdečne všetkých pozdravujem. Ešte nám ostávajú 4 minútky do začiatku. Ak teda sa stretneme všetci pozvaní a hlavne teda všetci rečníci, tak nebudeme mať akademických pár minút. Dobre? Pokiaľ súhlasíte. Good morning, everyone. This is Veronica, your interpreter. We have some 4 minutes until we start. If everybody is here, we will start on time. Dobrý deň, pozdravujem všetkých zúčastnených. Tešíme sa. Dobrý deň, prajem. Zdravím, pani riaditeľka, Julia je tu. Ahoj Julia, pozdravujem ťa. Teším sa. Ďakujeme za všetko v spolupráci. Vďačne.
Hello. Hello, Barbara. Hello, good morning. Good morning, Barbara. This is Veronica, your interpreter. I was just wondering, do you have a presentation? Or are you going to talk off the top of your head? Well, I have a speech, yes, in English. Okay, is it possible to send it to me? Yes, of course. Could Wonderful. you put your email in the chat? Yes. Myslím, že zatiaľ sa nepripojil iba pán generálny riaditeľ Národného múzea. Ak dobre vidím, pán Panis, tak počkáme ešte na ňo. Chvíľočku, dobre. Okay, Barbara, you should have my email address. Yes, I see it. Wonderful. Also for the others, please, if you have prepared a speech that you are going to read, it would be very helpful for me to have it in front of me. So you can just forward it to me to my email address. Thank you. Tak, pán Takže pán Mojžiš, generálny riaditeľ sa už pripája. Áno, práve nám to píplo. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Myslím, že mali by sme byť všetci pozvaní prítomní, ak sa nemýlim. Tak ak dovolíte, mohli by sme začať, aby sme potom mali možno viac priestoru na diskusiu alebo otázky. Dovolte mi privítať vás na záverečnej konferencii k projektu Deň hliny, Čaro, hliny. A taktiež mi dovolte najskôr povedať niekoľko technických informácií a následne prejdeme k samotnému programu. Záverečná konferencia projektu je organizovaná v online priestore platformy MS Teams, prostredníctvom ktorej budeme robiť aj videozáznam. Prípadné otázky alebo pripomienky budete môcť klásť v záverečnej časti tejto konferencie alebo nám ich môžete napísať do chatu. Vstupy jednotlivých rečníkov budú tlmočené do anglického jazyka cez pani Veroniku Polákovú, ktorá bude tlmočiť konzekutívnou formou. Prosíme vás, aby ste počas prezentácie mali vypnuté mikrofóny a kamery. Toľko základné informácie. Moje meno je Miroslava Kišoňová a v mene organizátorov konferencie by som rada privítala ctených hostí, mimoriadneho a splnomocneného veľvyslanca Slovenskej republiky v Norskom kráľovstve a Islandskej republike pána Romana Bužeka. Taktiež srdečne pozdravujem aj generálneho riaditeľa Slovenského národného múzea pána Branislava Panisa, riaditeľku Slovenského národného múzea, Múzea Ľudovita Štúre, pani Vieru Jančovičovú, ale aj pani riaditeľku Telemark múzea, pani Barbaru Idu de Hán. V online priestore tiež vítam primátora mesta Modra, pána Juraja Petrakoviča, riaditeľku Slovenskej ľudovej majoliky, pani Miriam Fuňovú, ale aj ostatných hostí a rečníkov. Teším sa na jednotlivé vstupy, ale ešte predtým v krátkosti vám poviem niečo o projekte Deň hliny, Čaro, hliny. Aktivity, ktoré priniesli krásu keramiky a porcelánu do každodenného života, získali podporu z programu Kultúra z grantu z Islandu, Lichtenštajnska a Nórska v sume 199 900 eur prostredníctvom grantov EHP.
Projekt je spolufinancovaný v sume 29 985 eur z prostriedkov štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Cieľom tohto projektu je podpora kapacít kultúrnych aktérov, ale aj podpora práce s publikom. Verím, že aj vďaka tejto záverečnej konferencii zistíme, či sa nám ciele tohto projektu podarilo naplniť a že naozaj budeme mať priestor aj bilancovať tento projekt. Mirka, excuse me. Mirka? Yes. Sorry, I need to interpret also. Yeah, sorry. Okay, distinguished guests, it's a pleasure to have you here. I believe everybody is connected, so we can start with the official part of the conference. Hello, my name is Mirka Kishonyova. I'm from the city of Modra. I'm very pleased to welcome you to the final conference of the project Clay Day, The Magic of Clay. Let me first give you some technical information and then we will move on to the program. The final conference of the project is organized in the online space of the MS Teams platform, through which we will also make a video recording. You will be able to ask any questions or comments in the final part of the conference, or you can write them to us in the chat. The inputs of individual speakers will be interpreted into English and also into Slovak by Ms. Veronika Poláková in consecutive form. That means you say a few sentences and then the interpreter goes. Please keep your microphones and cameras turned off during the presentation. So much background information. And on behalf of the conference organizers, I would like to welcome the honored guests, Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of the Slovak Republic to the Kingdom of Norway and the Republic of Iceland, Mr. Roman Božek. We would also like to cordially greet the Director General of the Slovak National Museum, Mr. Branislav Panis, the Director of the Slovak National Museum, Ľudovít Štúr Museum in Modra, Mrs. Viera Jančovičová, and the Director of the Telemark Museum, Mrs. Barbara Ida de Haan. In the online space, I welcome the Mayor of Modra, Mr. Juraj Petrakovič, and the Director of the Slovak Folk Majolika Modra, Mrs. Miriam Fuňová. I am also looking forward to the other guests and speakers who will present the project Clay Day, The Magic of Clay, activities that will bring the beauty of ceramics and porcelain into everyday life have received support from the culture program from a grant from Iceland, Liechtenstein and Norway in the amount of 199,900 euros through EEA grants. The project is co-financed in the amount of 29,985 euros from the state budget of the Slovak Republic. The aim of the project is to support the capacities of cultural actors and to support work with audiences. Mirka, the floor is yours. Mirka, you need to switch on the mic. We cannot hear you. I'm sorry. Dovolte mi požiadať o pár slov generálneho riaditeľa Slovenského národného múzea, pána Branislava Panisa. A taktiež vám musím povedať, že pán generálny riaditeľ múzea sa aktívne zúčastnil na stretnutí s norským partnerom v júni 2022, kedy zástupcovia múzea z Telemarku a Porsgrunu otvárali v Modre výstavu História a budúcnosť fabriky porcelánu v Porsgrune. Now let me ask for a few words from the Director General of the Slovak National Museum, Mr. Branislav Panis. Mr. Director actively participated in meetings with the Norwegian partner in June 2022, when representatives from the Telemark and Porsgrunn museums opened the exhibition The History and Future of the Porsgrunn Porcelain Factory in Modra. I now pass the floor to the Director. Nech sa páči, pán riaditeľ, a poprosím vás, keďže nemám vašu prezentáciu, povedzte dve vety, preložím ja a pôjdeme ďalej. Ďakujem. Dobre. Ďakujem veľmi pekne. Ja som si pripravil taký krátučký príhovor a chcem hlavne vyzdvihnúť význam tohto projektu, pretože výsledky je už možno vidieť na pôde múzea v Modre. Ladies and gentlemen, I have prepared a short presentation.
So I would like to highlight the outcomes of this great and important project because we can see the outcomes of the project already in the museum in Modra. Naše múzeum sa do toho zapojilo výrazným spôsobom do tohto projektu a som veľmi rád, že aj spolupráca s norským partnerom, so slovenským partnerom bola vynikajúca. A najmä tie námety, témy, myšlienky, ktoré si naši kolegovia prevzali z Norska a uplatnili ich v našom múzeu v Modre, ich je vidieť a myslím si, že tie priestory dostali úplne iný duch. A je to práve výhodou tohto projektu, že sme tieto veci mohli urobiť. Ďakujem. It's wonderful that we had such a great cooperation with our Norwegian partner, with our Slovak partner, and it's excellent to see the outcomes of our collaboration and great work together, to see also in the premises of the Slovak National Museum, and namely in the museum in Modra, where our Norwegian partners have had an exhibition. And we can see the topics that we have covered during the project and the designs and the final outcomes of the projects present in Modra Museum. Thank you. Je mi veľmi ľúto, že sa nemôžeme všetci stretnúť v Modre a viesť aj taký spoločenský rozhovor na mieste, ale myslím si, že bude ešte množstvo iných projektov, do ktorých sa zapojíme a tento projekt bude pokračovať možno v inej podobe. A myslím si, že tak, ako máme dohodnutú spoluprácu s mestom Modra, a verím tomu, že aj s norskými partnermi, že to dostane novú grády a jednoducho budeme môcť spolupracovať. Ďakujem veľmi pekne a želám všetkým krásny deň a najmä do Modry, kde začínajú slávnosti pomaličky a samozrejme aj do Norska. Ďakujem vám veľmi pekne a dovidenia. I am very sorry that we are unable this time to meet in Modra like we have had the opportunity to do in the past, but I'm convinced at the same time that we will have many more opportunities in consecutive projects to meet again. So I would like to greet our partners in Modra and especially our partners in Norway. And still, I am very happy that we are able to see each other, at least in this way, in the online space. So greetings to all, and let me wish you a great day. Ďakujem a želám pekný deň. Ďakujeme generálnemu riaditeľovi Slovenského národného múzea. Pozvanie na záverečnú konferenciu prijal aj pán veľvyslanec Slovenskej republiky v Norskom kráľovstve a Islandskej republike, pán Roman Bužek. S pánom veľvyslancom sme sa stretli začiatkom mája 2022 počas našej návštevy norského Porsgrunu, kedy sme otvárali výstavu Príbeh modránskej kraviky. Veronika, poprosím vás. Thank you very much to the Director General of the Slovak National Museum. The invitation to the final conference was also accepted by Mr. Roman Bužek, Ambassador of the Slovak Republic to the Kingdom of Norway and the Republic of Iceland. We met the ambassador in early May 2022 during our visit to Porsgrunn when we opened the exhibition The Story of Modra Ceramics. Mr. Ambassador, I believe the floor is yours. Super, ďakujem za pozvanie a možnosť účasti. Veľmi rád spomíname aj s manželkou na návštevu Porsgrunu minulý rok začiatkom maja. Sme sa presvedčili o veľmi dobrom, veľmi užitočnom projekte a pevne verím a dúfam, že tento projekt bude pokračovať do budúcnosti. Rád by som poďakoval norskej strane za podporu, pomoc pri realizácii tohoto, myslím, veľmi užitočného projektu. A na záver chcem v mene veľvyslanectva ubezpečiť o pripravenosti, byť vám plne nápomocný, keby ste mali akékoľvek otázky do budúcnosti. Just briefly in English, together with my wife, I still keep in fresh memory our great visit to Porsgrunn early May last year, and where I had a chance on the spot see that how useful and important this project was. I am confident that the project will continue in the future, and please stay assured that in case of whatever questions you would need, please come to me and contact me.
Finally, I would like to thank our Norwegian partners for their support and assistance in conducting the project. Thank you, and I wish you a very enjoyable conference. Thank you also for the wonderful translation, Mr. Ambassador. Ďakujeme veľmi pekne za váš vstup, aj za preklad. Dovolte mi teraz medzi nami privítať pani riaditeľku Slovenského národného múzea, Múzea Ľudovita Štúra, pani Vieru Jančovičovú. A taktiež musím povedať, že práve Slovenské národné múzeum, Múzeum Ľudovita Štúra, je aj prijímateľom príspevku, ale taktiež odborným garantom tohto projektu. Nech sa páči, Veronika, poprosím o preklad. Thank you for your input, Mr. Ambassador, and also for the interpretation. Allow me to welcome now among us the director of the Slovak National Museum, Ľudovít Štúr Museum in Modra, Madame Jančovičová, who at the same time was the beneficiary, or which the museum was the beneficiary of the contribution and also the expert guarantor of our project. So, Madame Jančovičová, the floor is yours. Ďakujeme. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni, milí priatelia. Moje zhrnutie bude také krátke, taktiež aspoň teda niekoľko informácií. Začalo to v roku 2019, kedy sme sa stretli so svojimi kolegyňami z Telemark múzea, Múzea porcelánu v Norskom Požgune na pôde Slovenského národného múzea, Múzea Ľudovita Štúra v Modre, konkrétne v priestoroch Múzea slovenskej keramickej plastiky. Cieľom bolo uskutočniť spoločný projekt a podporiť snahy oboch múzeí o prezentáciu tradičnej i súčasnej tvorby keramiky a porcelánu. Na stretnutí sa zúčastnil aj primátor mesta Modry Juraj Petrakovič a vtedajší veľvyslanec pre granty EHP František Kašický. Nasledovali ďalšie stretnutia a vzájomné komunikácie a vznikol z toho projekt s názvom Deň hliny, Čaro hliny. V tomto názve sa objavila hlavná téma projektu hlina, z ktorej sa vyrába modránska keramika, ale i norský porcelán. Spoločným cieľom projektu bola výmena skúseností, z ktorých budeme čerpať ešte aj v budúcnosti, podľa teda toho, čo sme sa tam dozvedeli u našich kolegov v Norsku, a spoznávanie hlinených tradícií. Projekt, bolo už povedané, získal podporu z grantu Islandu, Lichtensteinska a Norska v sume 199 900 eur prostredníctvom grantov EHP a je spolufinancovaný v sume 29 985 eur z prostriedkov štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Ako už z toho počutého doteraz sa ukazuje ako jasná vec, je, že hlavným partnerom projektu je Slovenské národné múzeum, Múzeum Ľudovita Štúra, a zahraničným partnerom je Múzeum porcelánu v Požgrune, patriace pod Telemark múzeum v Skiene. Slovenským partnerom je mesto Modra. No a takým neoficiálnym partnerom a podporovateľom projektu je Slovenská ľudová majolika v Modre, ktorá nám veľmi pri realizácii projektu pomohla. Preložím. Ladies and gentlemen, dear friends, my presentation will be brief and I would like to give you some background information about the project. In 2019, we met with our colleagues from the Telemark Museum, Museum of Porcelain in Porsgrunn, Norway, at the Slovak National Museum, Museum of Ľudovít Štúr in Modra, in the premises of the Museum of Slovak Ceramic Sculpture. The aim was to carry out a joint project and to support the efforts of both museums to present traditional and contemporary ceramics and porcelain. The meeting was also attended by the mayor of Modra, back then it was Mr. Petrakovič, and the then ambassador for EEA grants, František Kašický. Further meetings and mutual communications followed, and thus the project called Clay Day, The Magic of Clay, was born. The main theme of the project was clay, which is used to produce Modra ceramics and Norwegian porcelain. The common goal of the project was to exchange experiences and to learn about clay traditions, which, as we heard, will have also a future continuation, and we're looking very forward to that. The project received a grant from Iceland, Liechtenstein, and Norway in the amount of 199,900 euros through the EEA grant
grants and is co-financed in the amount of €29,985 from the state budget of the Slovak Republic. The main partner of the project is the Slovak National Museum, Ľudovít Štúr Museum. The foreign partner is the Porcelain Museum in Porsgrunn, which belongs to the Telemark Museum's Kien, and the Slovak partner is the town of Modra. Unofficial partners and supporters of the project include the Slovak folk Majolika in Modra. Nech sa Po páči. schválení našej žiadosti o podporu a následnom procese príprav a podpísaní zmluv projektových i partnerských, čo sa uskutočnilo koncom roku 2020, sme si optimisticky mysleli, že projekt bude ukončený do 1 roka. Žiaľ, udalosti, ktoré sa udiali vo svete, nedovolili naplniť našu predstavu. Najskôr prišla pandémia a keď sa zdalo, že to najhoršie je za nami, prišli vojnové udalosti. To všetko malo dopad na posun časových milníkov projektu, ale i na financie, keďže ceny materiálov a služieb výrazne narastali. Niektoré aktivity sa v plánovaných termínoch nemohli realizovať a bolo treba prehodnocovať aj pôvodne predpokladané hodnoty zákaziek a z toho dôvodu opakovať verejné obstarávania. Nakoniec sme však všetko úspešne zvládli a dnešnou záverečnou konferenciou ukončujeme všetky aktivity projektu. Som rada, že dielo sa podarilo. O jednotlivých výstupoch projektu budú hovoriť moji kolegovia a partneri projektu. Áno, nech sa páči. After the approval of our application for support and the subsequent process of preparation and signing of contracts, both project and partner contracts, which was completed in 2020, we were optimistic that the project would be completed within a year. Unfortunately, the events that took place in the world did not allow us to fulfill our vision. First came the pandemic, and just when it seemed that the worst was over, came the events of the war. All of this had an impact on the shifting of project milestones, but also on financing, as the prices of materials and services rose significantly. Some activities could not be carried out within the planned time frames, and the originally anticipated contract values had to be reassessed, and the tenders had to be re-tendered for this reason. However, we managed everything successfully in the end, and today's closing conference, we're concluding all project activities. I am glad that the work was successful. My colleagues and project partners will talk about the individual outputs of the project. Nech sa páči. Rada by som v rámci svojho príhovoru veľmi pekne poďakovala všetkým, ktorí s nami spolupracovali pri naplňaní jednotlivých aktivít projektu, no predovšetkým kolegyňam z mesta Modry a Norského múzea porcelánu v Porsgrunne za ich ústretovosť a podporu a v neposlednom rade aj generálnemu riaditeľstvu Slovenského národného múzea. A taká malá reakcia na pána generálneho riaditeľa, že bude sa pokračovať ďalej. Áno, bude. Tešíme sa na naše kolegyne, ktoré prídu o 2 týždne do Modry z Norska na ďalší ročník už tradičného podujatia Slávnosť hliny keramická Modra. Prepáčte, preložím. I would like to thank everyone who cooperated with us in the implementation of the individual activities of the project, but especially my colleagues from the city of Modra and the Norwegian Porcelain Museum in Porsgrunn for their helpfulness and support. I would also like to thank the general management of the Slovak National Museum, and to respond to what the general manager of the Slovak National Museum has said. Yes, we will continue in this project, and our Norwegian friends will join us here in Modra 2 weeks from now, when we will have the traditional festivities and also the porcelain festivities here in Modra. Nech sa páči. Som rada, že vďaka projektu sme utužili vzájomné vzťahy a spoznali nielen nové kontakty, ale najmä získali nové priateľstvá. A ja verím, že nič nie je uzavreté a ukončené a že sa stretneme i v ďalších projektoch v budúcnosti. Partnerstvo medzi Slovenským národným múzeom, Múzeom Ľudovíta Štúra v Modre, Telemark Múzeum porcelánu v Porsgrunne a mestom Modra prinieslo veľa skúseností a benefitov nielen pre všetkých zúčastnených partnerov, ale i pre širokú verejnosť. Najväčším prínosom projektu však zostáva trvalá keramická stopa zanechaná v Modre, takže ďakujeme. Ďakujem pekne. I am glad
that thanks to the project, we have strengthened our mutual relations and have not only made new contacts, but most importantly, we have gained new friendships. I believe that nothing is closed and finished, but that we will meet in other projects in the future. The partnership between the Slovak National Museum, Ľudovít Štúr Museum in Modra, the Telemark Porcelain Museum and Požgrun, and the city of Modra has brought a lot of experiences and benefits not only for all partners involved, but also for the general public. However, the greatest benefit of the project remains the lasting ceramic trace left in Modra that we can observe and enjoy. Thank you to all. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne pani riaditeľke. And now I welcome the project partner, the director of the Telemark Museum, Mrs. Barbara Ida de Haan. Barbara, please. Yes, thank you very much. And we are very happy to be here today and of course to see you in real life in 2 weeks. I've prepared my speech and later on Carolina will present for you a presentation with pictures. Dear Barbara, colleagues, let me translate. Mhm. Dámy a páni, veľmi nás teší, že môžeme byť tu s vami v online priestore dnes a o 2 týždne budeme s vami aj naživo v Modre. Pripravila som si krátku prezentáciu a neskôr bude mať krátku prezentáciu aj moja kolegyňa Karolína. Takže samotná prezentácia. Yes, Barbara, the floor is yours. Dear colleagues from the National Museum and the administration of Modra and Mr. Ambassador, our joint project has been a crown example of a European cultural cooperation project involving cultural and creative organizations, commercial businesses and municipalities from our respective countries, Norway and Slovakia. The project has given us the possibility to co-produce, cooperate, experiment, innovate, and be mobile and learn from each other. Let me translate. Vážení kolegovia zo Slovenského národného múzea v Modre, z mesta Modra, vážený pán veľvyslanec, náš spoločný projekt bol výborným príkladom európskej kultúrnej spolupráce, ktorá zahŕňa kultúrne a kreatívne organizácie, firmy, mestá z jednotlivých krajín, teda v tomto prípade Nórska a Slovenska. Projekt nám dal príležitosť spoločne pracovať, produkovať, spolupracovať, experimentovať, inovovať, byť mobilnými a jeden od druhého sa niečo naučiť. Yes, Barbara? The project has aimed to improve access to European culture and creative works, promotion of traditional handcraft, innovation, creativity, and leadership. And we have understood the importance of strengthening the transnational creation and circulation of European traditional handcrafts, their sustainable products, and to support the artists and entrepreneurs involved. OK. Cieľom projektu bolo zlepšiť prístup k európskej kultúre a kreatívnej práci, podporiť tradičné remeslá, inováciu, tvorivosť a vodcovstvo. Pochopili sme dôležitosť posilňovania ceznárodnej spolupráce a spoločnej tvorby a takisto cirkulácie európskych tradičných remesiel, ich udržateľných produktov a podpory umelcov a zapojených remeselníkov. Yes, Barbara? I'm very proud to be able to say that our joint project has contributed to enhance awareness for the importance of the capacity of European cultural and creative sectors to nurture talents, to innovate, to prosper, and hence hopefully to contribute to generate jobs and growth in our municipalities. Som veľmi hrdá na to, že môžem povedať, že náš spoločný projekt prispel k zlepšeniu povedomia o dôležitosti schopnosti európskej
kultúry a tvorivosti podporovať talenty, inovovať, prosperovať a veríme, že týmto aj prispel k tvorbe nových pracovných miest a rastu. Yes? We have such good experiences in working together with our partners in Modra and National Museum as well, and also the administration. And we had great help also from the ambassador in Norway. And we hope to be able to, also the companies in Modra, of course. And we hope to be able to continue this cooperation. We would really like to give thanks for the immaculate project handling. It secures the quality of our project and really greatens the chance of a very positive outcome for all. Naše skúsenosti pri spoločnej práci s našimi partnermi v Modre boli fantastické. Chceme sa im za to poďakovať. Chceme sa poďakovať aj Slovenskému národnému múzeu, aj firmám v Modre. Chceme sa poďakovať aj veľvyslanectvu Slovenskej republiky a pánovi veľvyslancovi tu v Norsku za výbornú spoluprácu a veríme, že budeme naďalej môcť pokračovať v tejto super spolupráci. Chceme poďakovať za výborné riadenie celého projektu, zabezpečilo kvalitu nášho projektu a zvyšuje šancu, že tento projekt bude veľmi úspešný a prínosný pre nás všetkých. Yes, Barbara? Yes. For the future, I hope we can continue our cooperation. Now that we have established good relations and feel secure in communication with each other, we can, for example, have a closer look at topics like innovation and economic sustainability, which is necessary for the evolution of the sectors like ceramics and their competitiveness. Do budúcna verím, že budeme môcť pokračovať v našej dobrej spolupráci. Teraz, keď sme nadviazali priateľstvo, dobré vzťahy, cítim sa ubezpečená, môžeme spolu komunikovať a môžeme sa bližšie pozrieť na témy, akými sú inovácie, ekonomická udržateľnosť, ktorá je potrebná pri vývoji našich odvetví a takisto aj konkurencieschopnosti. Yes? And with the terms like economic sustainability and innovation are also very important for us museums, because we also have to survive. Innovation is to be understood in a broad way and not necessarily of a technical nature, but could also include the development and experimentation of new practices or new models, as well as the transfer and dissemination of good practices. A good example is Modra's design manual for the town. It is of such high quality that we would like to present it to our city of Porsgrunn. Your Ceramics and Wine Festival has also been of great inspiration to us. In 2025, we will have our first porcelain festival in Porsgrunn, arranged in cooperation with the porcelain industry, the municipality, the Art Foundation, and our museum, and greatly inspired by your festival. Uh-huh. Keďže sme múzeum a musíme prežiť, inovácie a ekonomická udržateľnosť sú pre nás veľmi dôležité pojmy. Inovácie treba chápať ako spôsob, ktorý je nemá len technologický rozmer, ale takisto zahŕňa aj vývoj, experimentáciu a nové praxe v našich modeloch, ako aj transfer a rozširovanie príkladov správnej praxe. Dobrým príkladom je modranský design manuál pre mesto Modra. Má tak vysokú kvalitu, že by sme ho radi odprezentovali aj mestu Porsgrunn. Váš festival tradičnej keramiky a vína je pre nás tiež veľmi inšpiratívny. V roku 2025 budeme mať prvý takýto festival porcelánu v Porsgrunne v spolupráci
s priemyselným odvetvím, mestom Porsgrunn a takisto nadáciou pre umenie a našim múzeom. Yes, Barbara? And it has also been of great importance that we were able to, for example, take our designers to Modra and had this great workshop week at the factory. That was just such a great experience, and I think it's very important to have these exchanges. Bolo pre nás aj úžasnou skúsenosťou, že naši keramikári, návrhári mohli prísť k vám do Modry počas jedného týždňa. Boli sme vo fabrike Majolika, vymieniali si tam návrhy, skúsenosti. Bola to pre nás úžasná skúsenosť. Yes. The last time we met, we talked about the importance of education of future craftsmen for the industry as to secure future employees and the importance of nurturing talents. In general, to generate jobs and growth. Posledný krát, keď sme sa stretli, hovorili sme o dôležitosti vzdelávania budúcich remeselníkov pre naše priemyselné odvetvie, aby sme zabezpečili budúcu pracovnú silu, ale takisto sme hovorili o tom, aké je dôležité podporovanie talentov. Vo všeobecnosti je dôležité vytvárať pracovné miesta a rast. Yes. Cultural heritage is an important expression of cultural diversity that deserves protection, and we contribute to that with our joint projects. We play an important role in the safeguarding of cultural heritage around providing exchange of trained skills and knowledge transfer between our two countries. Kultúrne dedičstvo je dôležitým vyjadrením našej kultúrnej diverzity a tá si zaslúži ochranu. Prispievame našim spoločným projektom. Zohráva dôležitú úlohu pri ochrane kultúrneho dedičstva medzi našimi dvomi krajinami aj medzi výmenou zručných remeselníkov a poznatkov. Ide o transfer poznatkov medzi našimi dvoma krajinami. Yes, Barbara? Culture, as we know, is a source of inclusive growth and job creation, and the global trade in creative products has continued to expand in recent years despite economic uncertainty. And let's not forget the important fact that intercultural dialogue can build and promote understanding within and between societies, like Modra and Porsgrunn, or Norway and Slovakia. It helps to demonstrate the value of cultural diversity and human rights. Kultúra, ako dobre vieme, je zdrojom inkluzívneho rastu a tvorby pracovných miest a takisto medzinárodného obchodu, čo sa týka tvorivých produktov. A za posledné roky toto odvetvie narastá, napriek tomu, že vo svete je hospodárska nestabilita a neistota. Nesmieme zabúdať na dôležitú skutočnosť, že interkulturálny dialog môže vytvárať a podporovať pochopenie medzi rôznymi národmi, napríklad medzi Modrou a Porsgrunnom, medzi Nórskom a Slovenskom. Je to prejav hodnoty kultúrnej rôznorodosti a prejav ľudských práv. Yes, Barbara? From a museum director's point of view, it is an exciting prospect that our museum and both here and in Modra are so centered in the community that our museum can play a part in the growth and the identity of the town. This is what I believe one of the biggest outcomes of these transnational cooperations which we are involved in. Z pohľadu riaditeľky múzea je to veľmi zaujímavá perspektíva, že naše múzeum je pevne ukotvené v našej komunite. To platí o našom múzeu v Porsgrunne aj o vašom múzeu v Modre. A môže zohrávať dôležitú úlohu v raste a identite mesta.
A myslím si, že toto je jedným z najväčších výstupov našej cezhraničnej spolupráce. Yes, Barbara? We have on several occasions mentioned that our museums have one more thing in common than ceramics, and that is our museum dedicated to writers of great national importance. In our host city of Skien, we have the childhood home of Henrik Ibsen. And currently we received a large donation from the Norwegian state and the regional department and the city of Skien for the restoration of the childhood home of Henrik Ibsen and a new build of an all-year accessible public indoors area. So besides continuing the cooperation related to the historic and future of ceramics developments in our respective cities, we have the possibility to explore a joint project involving Museum Stur and the Henrik Ibsen Museum. Pri viacerých príležitostiach sme spomenuli, že naše múzeá majú spoločnú nielen keramiku, ale sú venované aj veľkým celonárodným spisovateľom. Naše mesto Skien, je tam rodný dom Henrika Ibsena. Dostali sme veľký dar od norského štátu aj od regionálnej vlády pre naše mesto Skien, na základe ktorého môžeme zreštaurovať pôvodný rodný dom Henrika Ibsena a takisto vybudovať priestor, kde budeme mať výstavu jemu venovanú. Takže okrem pokračujúcej spolupráce týkajúcej sa keramiky, naše mestá môžu spolupracovať aj v oblasti spoločného projektu Múzea Štúra a Múzea Henrika Ibsena. Yes, Barbara? So finally, I would like again to express my gratitude for an excellent cooperation between us on behalf of the whole staff at Telemark Museum. We are so very satisfied with the outcome of all the projects, and we really look forward to continued cooperation either in new projects or as colleagues, institutes and members of the European Wood of Ceramics. Thank you very much. A chcela by som ešte raz vyjadriť svoju vďaku za výbornú spoluprácu medzi nami a to za všetkých mojich spolupracovníkov v Telemark Muzeum. Sme veľmi spokojní s výsledkami projektu a veľmi sa tešíme na pokračovanie našej spolupráce, či už v rámci tohto projektu alebo nových projektov. Ďakujem ešte raz veľmi pekne. Thank you, Barbara. Working with you and your colleagues is a great experience for which we are very grateful. Thank you. Ďakujem, Barbara. Spolupráca s tebou aj so všetkými kolegyňami bola pre nás veľkým prínosom a veľmi si to vážime. Ďakujeme. Za odbor grantov EHP a Norska sa nám prihovorí riaditeľ odboru, pán Jaroslav Mojžiš. Nech sa páči. And now we are going to have a presentation by Mr. Jaroslav Mojžiš, the director of the EEA and Norway Grants Department. Dobrý deň. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie a som rád, že sa môžem zúčastniť na tejto záverečnej konferencii jedného z ďalších úspešných projektov, ktorý je podporený z grantov Nórska, Islandu, Lichtensteinska a zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Hello, I'm very pleased to be able to take part in this closing conference of another successful project that was supported by the EEA and Norway grants with contribution from the state budget of the Slovak Republic. Máme výbornú spoluprácu so Slovenským národným múzeom a s pánom generálnym riaditeľom Panisom sme sa stretli aj minulý týždeň na Modrom kameni, kde prebieha iný projekt financovaný z príspevkov Nórska, Islandu a Lichtensteinska.
In fact, we have a great cooperation with Slovak National Museum and also with the general manager of Slovak National Museum, Mr. Panis, with whom I met last week at Modrý kameň Castle, where we implement another project funded by EA and Norway grants. Zhodou okolností tieto dva projekty mali aj svoje úvodné konferencie približne v rovnakom čase. Surprisingly, these two different projects had also the opening conferences organized pretty much at the same time. Projekty Slovenského národného múzea majú v rámci grantov EHP a Norska veľmi dobré meno a to aj napriek tomu, že sa museli vysporiadať s veľmi ťažkým obdobím rokov 2021 a 2022. A ja som veľmi rád, že tieto obdobia zvládli a že sa tu dnes môžeme spoločne tešiť z výsledkov tohto projektu. Slovak National Museum's projects funded from EEA and Norway grants are very successful, despite the fact that the years 2020 and 2021 were very difficult for the projects, but together we managed to overcome all the challenges, and I'm very pleased that we can enjoy the very successful outputs of both projects. Tento projekt je nielen o modranskej keramike a norskom porceláne, ale vnímame ho ako príbeh bilaterálnej spolupráce medzi našimi krajinami. This project is not only a project involving Modra ceramics and Porsgrunn porcelain, but it's a success story of developing cooperation and friendships among our transnational teams. A okrem toho je aj o výnimočnej a podľa môjho názoru do určitej miery unikátnej spolupráci medzi mestom Modra a Slovenským národným múzeom. Moreover, there's been exceptional cooperation between the city of Modra and Slovak National Museum. Je to projekt o hľadaní pokračovateľov tejto nádhernej keramikárskej tradície v meste Modra, o prilákaní nových mladých ľudí k tejto téme, ale aj o aktívnom hľadaní si nového publika. The story behind this project is active involvement of the general public in beautiful ceramics in the city of Modra, in continuation of the tradition and finding new talents to be attracted to this beautiful art. Hľadanie nového publika je jedným z highlightov tohto programu a je to niečo, prečo sme tento program v spolupráci s Norskom, Islandom a Liechtensteinskom vytvorili. One of the main reasons behind this project between Slovakia and Norway was to attract new public to enjoy arts, to enjoy ceramics and to enjoy porcelain. And that's why we decided to fund this project from EA and Norway grants. Mesto Modra je síce menšie mestečko, ale spájajú sa v ňom hneď tri prvky s významným turistickým potenciálom. Modra, although being a small town, has great tourist potential, and there are three main elements that are combined in the city of Modra. Modra je domovom slovenskej keramiky a majoliky. Asi neexistuje Slovák, ktorý by v dome nemal aspoň kúsok modranskej keramiky. A v niektorých bytoch ešte stále môžete nájsť celé obývačky pripomínajúce výstavné miestnosti plné vitrín s týmito nádhernými umeleckými kusmi. Modra is the home of ceramics and majolika in Slovakia. You will probably not find a single home in Slovakia where they would not have at least one piece of Modra ceramics. Mesto Modra je tiež pevne zviazané so životom Ľudovíta Štúra, oddaného bojovníka za právo Slovákov na sebaurčenie. And Modra is also a city where Ludovít Štúr lived, a distinguished writer of Slovak history and also a fighter for the freedom of Slovaks and national rights of Slovakia. Za toto naše právo na sebaurčenie bojoval aj významný norský dramatik a laureát Nobelovej ceny Bjørnstjerne Bjørnson. And also an important
dramatist from Norway fought for this right of nations to be self-determined, and namely the writer Björnson. A teda okrem lásky ku keramike a porcelánu nás spája aj táto ďalšia historická spojka medzi našimi krajinami. So what joins us together and what we have in common is our love for ceramics and porcelain, majolika, and also distinguished writers. A po tretie, Modra je tiež významným vinohradníckym mestom regiónu. Thirdly, what is of tourist importance, Modra is an important city in terms of vineyards and wine production. A láska k dobrému vínu je teda univerzálnym spojivom medzi ľuďmi a národmi. Love for good wine connects people and connects nations. A prinajmenšom teda tieto tri prvky predurčujú Modru k tomu, aby bola turistickým hotspotom. A my môžeme radi konštatovať, že tento potenciál mesto Modra aj Slovenské národné múzeum naplno využili. So thanks to these three main elements, Modra is predestined to be a tourist hotspot, and I am very pleased that Modra, thanks to this project, along with the Slovak National Museum and partners from Norway, they have taken advantage of these three elements, and Modra has progressed when it comes to tourism. Chcel by som tiež oceniť vynikajúcu prácu celého projektového tímu Slovenského národného múzea aj mesta Modra. A skutočne nám bolo... Áno. I would like to appreciate the great work conducted within the project by the entire project team, the Slovak National Museum team, and also the team of the city of Modra. Nám bolo skutočne potešením realizovať spoločne s vami tento projekt. And it was a great pleasure for us to implement this project together with you. A veľmi rád sa dnes dozviem viac o tom, ako vás obohatila spolupráca s Norským Telemark Muzeum a o tom, čo pre vás tento projekt znamenal a ako vám pomohol pri realizácii vašich zámerov aj do budúcnosti. Today I'm very happy to be here because I want to learn more about how you benefited from the outcomes of this project, how you benefited from a great cooperation, from your friendships, and what the future will be. Thank you. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Thank you for listening and thank you for having me. Ďakujeme pánovi riaditeľovi, pánovi Jaroslavovi Mojžišovi. Tiež mi dovolte v mene všetkých účastníkov na projekte poďakovať za pravidelné školenia, ako aj aktívnu komunikáciu, ktoré nám výrazne pomohli a nasmerovali nás počas 2 rokov implementácie tohto projektu. Ďakujeme. Thank you to the director Jaroslav Mojžiš. On behalf of all participants, I would like to thank you especially for extensive training and for very active communication that has been very helpful to all of us during the 2 years of the project. Thank you once again. Za partnera projektu sa nám teraz prihovorí primátor mesta Modry, pán Juraj Petrakovič, ktorý sa aktívne zúčastnil a participoval na všetkých výstupoch projektu Deň hliny, Čaro hliny. On behalf of the project partner, we will be addressed now by the mayor of Modra, Mr. Juraj Petrakovič, who has participated in and contributed to all the outputs of the joint project, Day of Clay. Magic of Clay. Dobrý deň, ďakujem. Milé dámy, milí páni, náš spoločný projekt pomaly končí. Pre Modru to bola veľká skúsenosť a inšpirácia. Dnes sme mohli v Modre ukázať nádherný porcelán z Požgrunu a na oplátku, zase v norskom Požgrune, sme ukázali naše rodinné striebro, modranskú keramiku v jej historickej podobe, ale aj ukážky z produkcie slovenskej ľudovej majoliky, dielne Modranská a dielne Ďureje. Prepačte. Ladies and gentlemen,
Thank you. It's been a great pleasure to implement this project, and it was a great pleasure to welcome our friends from Norway and to have Porsgrunn porcelain here in Modra, and also to be able to show Modra ceramics and Modra majolika from our workshops to be presented in Porsgrunn. Ako som mohol pozorne počúvať pani riaditeľku z Telemark múzea, tak aj my sme boli inšpiráciou pre Telemark, pre múzeum v Telemarku a pre Porsgrunn, čo ma veľmi teší. I'm very pleased that also we were an inspiration for Telemark Museum and for Porsgrunn Museum, as I listened to the director of Porsgrunn Museum, and I'm very, very pleased about this. A som veľmi rád, že to nebolo iba o výmene skúseností, ale v Modre nám ostanú aj reálne výstupy z projektu. Je to nová expozícia v galérii Ignáca Bizméra, ktorá je naozaj moderná, svieža a má svoju myšlienku. Takisto nám ostanú krásne kusy replik historickej keramiky, ktoré použijeme buď v Mestskom múzeu, alebo v priestoroch historické radnice, kde teda pripravujeme projekt na rekonštrukciu. I'm glad that the outcome of the exchange has not only been very pleasing experiences and friendships, but also actual pieces of artworks that are here to stay at Slovak National Museum, Ludovít Štúr Museum in Modra, Bismayer exhibition, and also the city of Modra has exhibited a few pieces in the town hall and in the city itself. Čo ma ale najviac teší, že aj keď dnes máme záverečnú konferenciu, tak spolupráca bude pokračovať ďalej a tešíme sa na našich priateľov, ktorých sme teda našli, s ktorými sa uvidíme v Modre o chvíľu, o 2 týždne. What I am mostly pleased about is that although this is the closing conference of the project, the cooperation will continue, and we are going to welcome our Norwegian friends back to Modra 2 weeks from now. Bude to na podujatí slávnosť hliny keramická Modra, kde teda by som všetkých aj dnes účastných veľmi rád srdečne pozval. Teším sa, ďakujem, dovidenia. So we will have festivities here in Modra involving ceramics. It's going to be a festivity of clay. So I would like to welcome you all at these festivities and also the general public, of course. So thank you very much. Mirka? Ďakujem pánovi primátorovi. Dovolte mi povedať pár slov o projekte Deň hliny, Čaro hliny, ktorého cieľom bola už spomínaná podpora kapacít kultúrnych aktérov a podpora práce s publikom. Spoločne sa nám podarilo podporiť viac ako 20 umelcov, pričom si dovolím vyzdvihnúť najmä keramikárov a umelcov pracujúcich s keramikou. Prostredníctvom projektu sme mali možnosť a príležitosť dostať keramiku do rôznych častí mesta, aby sa tak stala prístupnejšou nielen domácim, ale aj zahraničným návštevníkom mesta, ktorým sa teda práve príbeh keramiky a história, ktorá je spätou, takto dostáva do povedomia. Teraz mi dovolte odovzdať slovo pani projektovej manažérke tohto projektu, pani Silvii Brazdovičovej, ktorá zastrešovala jednotlivé aktivity projektu. Thank you, Mr. Mayor. Let me say a few words about the Clay Day project, The Magic of Clay, which aimed to support the capacities of cultural actors and to support work with the public. Together, we were able to support more than 24 artists, and I would like to single out ceramists and artists working with ceramics in particular. Modra is linked to ceramics, and through the project we had the opportunity to bring it to different parts of the city to make it more accessible to local and international visitors. More about the outputs of the project will be told to us by the project manager, Mrs. Silvia Brazdovičová, who covered the individual activities of the project.
Dobrý deň, milí hostia. Rada by som vám predstavila aktivity projektu Deň hliny Čaro hliny, ktoré realizovali Slovenské národné múzeum, Múzeum Ľudovita Štúra v Modre, Telemark múzeum a mesto Modra v spolupráci so Slovenskou ľudovou majolikou a so zapojenými umelcami. Hello, dear guests. I would like to introduce to you the activities of the project Clay Day, the magic of clay, implemented by the Slovak National Museum, Ľudovít Štúr Museum in Modra, Telemark Museum and the town of Modra in cooperation with the Slovak Folk Museum and the artists involved. Deň hliny Čarohliny zahŕňal 7 aktivít. Keramické prvky v meste, výmena výstav, sympózium umelcov, laserové predstavenie na verejnej budove, slávnosť hliny, dizajn manuál verejných priestorov mesta Modry a novú výstavu. So there were 7 elements of Clay Day, magic of clay, ceramic street art, exchange of exhibition, artist symposium, laser performance on public building, clay festival, design manual for public space in Modra and new exhibition. Projektovú zmluvu sme podpísali 29.12.2020 a vtedy sme ešte netušili, ako sa v nasledujúcom roku v dôsledku pandémie všetko zmení. Nevedeli sme, či sa nám aktivity vôbec podarí zrealizovať. The project contract was signed on 29th December 2020. We had no idea back then how everything would change in the following year due to the pandemic. We didn't even know if we would be able to complete the project activities. Zhodli sme sa však, že všetky aktivity chceme robiť pre ľudí, čiže nie niečo, len aby bolo formálne splnené. Preto sme počas našich online stretnutí s partnermi menili harmonogram, prispôsobovali a začínali sme s činnosťami, ktoré nevyžadovali cestovanie, prácu s publikom a stretnutie väčšieho množstva ľudí. However, we agreed that we wanted to do the activities for the people, not to have something just formally fulfilled on paper. Therefore, during online meetings with partners, we re-evaluated the schedule and started with activities that did not require travels, working with audiences, or meeting more people. Prvou aktivitou, ktorú sme zrealizovali, boli keramické prvky v meste. Na tejto aktivite sa zúčastnili aj partneri z Telemark múzea spolu s vedením mesta a Komisiou kultúry cestovného ruchu. Vybrali spomedzi návrhov keramikárov 3 rozprávkové motívy, ktoré boli nakoniec stvárnené na keramických kachliciach. Namalovali ich majstri keramikári, pán Marian Liška, pán Igor Mesík, Janko Viglaš. Nové diela doplnili pôvodné kachlice v komunitnej záhrade, ktorá je prístupná širokej verejnosti. Ceramic elements in the city was the first activity we were able to implement. The partners from the Telemark Museum, the management of the city of Modra, and the Commission for Culture and Tourism selected 3 fairy tale motifs from the ceramists' proposals, which were painted on the ceramic tiles by the masters Marian Liška, Igor Mesík and Jan Viglaš. The new works complement the original tiles in the community garden, which is open to the general public. Odlišný prístup sme zvolili, keď sme vyzvali keramikárov, aby nám predstavili svoje vnímanie verejného priestoru a navrhli keramické prvky umiestnené v pamiatkovej zóne mesta. Spomedzi 4 ideí Komisia kultúry a cestovného ruchu vybrala návrh umelca Andreja Friča, ktorý vytvoril keramické plastiky živočíchov a umiestnil ich na kamennú stenu stoličného potoka. We chose a different approach when we invited ceramic artists to present their perception of public space and to design ceramic elements placed in the city's conservation area. Out of 4 ideas, the Commission for Culture and Tourism selected the proposal of the artist Andrej Frič, who created ceramic sculptures of animals and placed them on the stone wall of the Stoličné brook.
Na jar v roku 2022 sa postupne začali uvoľňovať obmedzenia. V máji zástupcovia Slovenského národného múzea, Múzea Ľudovita Štúra a mesta Modry pricestovali do norského Požgrunu, aby predstavili keramiku z Modry návštevníkom múzea porcelánu. Viac o tejto aktivite porozpráva pani Agata Petrakovičová-Šikulová. In the spring of 2022, restrictions gradually began to ease, and in May, representatives of the Slovak National Museum of Culture, the Ľudovít Štúr, and the city of Modra arrived in Porsgrunn, Norway, to present the ceramics from Modra to the visitors of the Porcelain Museum. More about this activity will be told by Agata Petrakovičová-Šikulová. V júni 2022 sme v priestoroch Slovenskej ľudovej majoliky zorganizovali sympózium umelcov, na ktorom sa zúčastnili 4 umelci zo Slovenska a 3 z Norska. Počas 5 dní tvorili diela na tému keramika vo verejnom priestore. In June 2022, we organized an artist symposium in the premises of the Slovak folk Majolika, which was attended by 4 artists from Slovakia and 3 artists from Norway. During 5 days, they created works on the theme ceramics and public space. Počas sympózia bol našim partnerom a účastníkom sympózia odprezentovaný aj design manuál mesta Modry. During this symposium, the design manual of the city of Modra was presented to artists and foreign guests. Kde získal veľmi pozitívnu odozvu, ako už Barbara spomenula. And the response has been highly positive, as Barbara has mentioned already. Začiatkom septembra sme konečne mohli ľuďom predstaviť emotívne laserové predstavenie s názvom Som tvoja Modra. Pôvodne sme videomapping chceli odpredmietať už na Silvestra 31.12. v roku 2021, avšak prísne obmedzenia a opatrenia nám to nedovolili. Scenár a vizuál s odkazom na historické fakty, ako napríklad záchrana židovských detí farárom Juliusom Dererom, zanechali u publika silnú stopu. At the beginning of September, we are finally able to present to the people the emotional laser performance I Am Your Modra. Originally, we wanted to show the video mapping on 31st December in 2021, but due to strict restrictions, COVID restrictions, we had to postpone the event. The script and visuals with reference to historic facts, such as the incarceration of Jewish children by parish priest Julius Derer, left a strong mark on the audience. Ďalej sme v septembri zorganizovali odborný keramický seminár v rámci podujatia Slávnosť hliny. This was followed in September by an expert ceramics seminar during the Feast of Clay event. Ďalšou aktivitou, ktorú sme v septembri organizovali, zainteresovaným bolo predstavenie design manuálu zainteresovaným podnikateľom, vinárom, umelcom, architektom a širokej verejnosti. Design manuál verejných priestorov mesta Modry od autorov architektky Lucie Maručicovej a dizajnéra Petra Bližnáka bol konzultovaný aj s Krajským pamiatkovým úradom v Bratislave. In September 22, we presented the design manual for the public spaces of the city of Modra, and this manual was presented to interested entrepreneurs, winemakers, artists, architects, and the general public. The authors of the manual are architect Lucia Marušicová and designer Petr Bližnák. The document was consulted also with the Regional Monument Protection Office in Bratislava. Tvorí ho manuál verejných priestorov, kreatívna časť s uplatnením keramiky vo verejnom priestore a prípadová štúdia.
Podľa návrhu z design manuálu sme zrealizovali lavičky, tak to vyzerajú. Sú to lavice z dubových podvalov s keramickým prvkom. Môžeme ich nájsť v blízkosti modranských hradieb. So the design manual consists of a manual of public spaces, a creative part with the application of ceramics in public space, and a case study. According to the design from the design manual, benches were made from oak sleepers. This is what they look like, with a ceramic motif. You can find them near the Modra city walls. Finále projektu naplnila vernisáž novej výstavy v priestoroch Galérie Ignáca Bismayera. And the final step of the project was the opening of a new exhibition in the Ignác Bismayer Gallery. Na záver by som rada poďakovala zúčastneným umelcom, vďaka ktorým sa všetky aktivity podarili zrealizovať. Partnerom z Telemark múzea, zo Slovenského národného múzea Ľudovita Štúra, s ktorými sme si spoluprácu skutočne užívali, a kolegom, ktorí sa na projekte podielali a vďaka ktorým Deň hliny Čaro hliny zanechal v Modrej jedinečnú stopu. Ďakujem aj pánovi Mojžišovi, pani Oklovej, pani Necliovej, pani Šimuničovej z Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky za ich podporu počas implementácie projektu a rovnako grantom EHP a Slovenskej republike za dôveru a finančnú podporu. Finally, I would like to thank the artists, partners from the Telemark Museum and the National Museum Ľudovít Štúr in Modra, colleagues, all my colleagues who participated in the project, and thanks to whom the Day of Clay, the Magic of Clay project has left a unique trace in Modra. I would also like to thank Mr. Mojžiš, Madam Joklova, Šimuničová, Necliová from the Ministry of Investment, Regional Development and Informatization of the Slovak Republic. And we would also like to thank our Norwegian partner and the EA grants and the Slovak Republic for their trust and support of the project. Thank you. Ďakujem pekne. Ďakujeme Silvii Brazdovičovej, ktorá nám prezentovala výstupy z projektu. Jeden z nich si môžeme spoločne pozrieť, a to je video z videomappingu, ktorý sa uskutočnil v septembri 2022 na fasádu budovy Kultúrneho centra, ako už Silvia spomínala. Autorkou scenára je Agata Petrakovičová-Šikulová a hlas Modré darovala herečka pani Lucia Vráblicová. Výroba samotného videomappingu a realizácia projekcie bola pod taktovkou Fashion Sound and Lovely Experience. My vám pustíme video, v ktorom sú už pripravené anglické titulky. Okay, so thank you, Sylvia, for your presentation. And now we are going to show you video mapping. And there are also English subtitles, so you can watch the video, the presentation, and read the subtitles. Poprosím vás trošku strpenia. Áno, už to nabíham. Som modrá, nekonečná a nesmrteľná. Môj stáročný príbeh písali králi, mešťania a vinohradníci. Cisár mi daroval slobodu. Stala som sa nezávislou, suverénnou a samobytnou. Som vlastným pánom, sudcom, vojakom i hospodárom. V rukách mešťanov, kapitánov, tribúnov a vlastných ľudí som vyrástla na malebné mesto. Mám pompézny kamenný šat s vežami, bránami a renesančnými fasádami. Som plná života mužov, žien a detí.
Som stála scéna ľudských komédií a drám. Osudom skúšaných ľudí, veselých i trpiacich, Slovákov, Nemcov, Maďarov a ustráchaných židovských detí. Mojimi ulicami kráčal ľudovít Štúr. Vzduchom sa niesol spev abiturientov s profesorom Jánom Kalinčiakom a Ferdinandom Píseckým. Biskupa Zocha som inšpirovala k písaniu Martinskej deklarácie. S farárom Dererom som kolísala v náručí opustené siroty v sirotinci a v tieni vinohradov ukrývala židovské dievčatá. Som kolískou i hrobom, krížom i partou, príbehom so začiatkom i koncom. Som sladká a opojná ako hrozno z viníc a víno z pivníc. Som večnou matkou, rodím Rizlín, Veltlín, starodávnu Leánku, Otonel, Strapák a Čabanu. Obťažkaná strapcami hrozna, naplňam pivničné sudy opojným vínom. Napínam obruče a vpíjam sa do drevených dúšok. Som omannou, slastnou, lepkavou, tekutou a voňavou. Rozlievam sa ako nektár. Som živá a svieža ako lesy a voda v potokoch. Vyvieram z prameňov, zelených hájov, drevitých konárov dubín, voňavých borovíc a smrekov. Nesená raticami srn a jeleňov, krídlami vtákov vrastám do zeme a dotýkam sa neba. Modrá ako voda, modrá ako nebo. Som vzrušujúca a inšpiratívna ako múza. Raz ako Tália, inokedy príťažlivá Erato. Veselá Euterpé, podmanivá Kaliopé. Či múdra Klejo. Som všetko a nič. Som svetlo a farba, tvar a priestor. Videná v obrazoch, tieňoch a otieňoch, v bránach, oknách, vrškoch, viniciach, piesniach i písmenách. Som farebná a horúca ako keramika, zrodená zo zeme, hliny, slnka, ohňa a vody. Modelovaná teplými rukami, obliekam si biely rubáš s modrými tulipánmi, žltými margarétami, červenými ružami. Hnietim sa z hliny svojich ľudí. Hladkám sa, zdobím, polievam a chválim. Som kvetom, srnom, jeleňom, zajacom i maľovaným vtákom. Som tvoje mesto, Modra. Ďakujem veľmi pekne za prezentáciu a teraz by som rada odovzdala slovo autorke scenára, ale taktiež kurátorku a odborného garanta, pani Agatu Petrakovičovú-Šikulovú, ktorá zastupuje Slovenské národné múzeum, Múzeum Ľudovita Štúra v Modre a taktiež Múzeum slovenskej keramickej plastiky. Thank you for your presentation. And on behalf of the recipient of the grant, I would like to welcome the curator and expert guarantor, Mrs. Agata Petrakovičová-Šikulová, who represents the Slovak National Museum, Museum of Ľudovít Štúr in Modra, and Museum of Slovak Ceramic Sculpture. Dobrý deň, ja vás všetkých pozdravujem, Vaša excelencia, milí kolegovia, všetci zúčastnení. Trošku to beriem momentálne emotívne, lebo vždycky, keď zhliadnem tento film, som veľmi emotívna. A som veľmi rada, že sme mali možnosť spolupracovať na tomto projekte a dovolte mi, aby som vám predstavila moju prezentáciu. Distinguished guests, Excellency, friends, I'm very emotional every time when I watch this movie. And I'm very pleased that we've had an opportunity to cooperate together. Nech sa páči. Chvíľočku. Svoj príspevok som nazvala Cesta inšpirácií a nová galéria Ignáca Bismajera, pretože norsko-slovenský projekt nám nepriniesol iba vynovenie galérie,
ale i rád inšpirácií a nových nápadov do budúcnosti. I titled my contribution The Journey of Inspiration and the new Ignác Bismayer Gallery because the Norwegian-Slovak project brought us not only the renovation of the gallery, but also a lot of inspirations and new ideas for the future. Za mnohými dobrými projektmi stojí častokrát náhoda. Tak tomu bolo i v prípade nášho nezáväzného stretnutia s pánom Františkom Kašickým, ktorý nás ako v tom čase veľvyslanec osobitným poslaním pre granty finančného mechanizmu Európskeho hospodárskeho priestoru, norského finančného mechanizmu a švajčiarskeho mechanizmu nakontaktoval na kolegov z Norského múzea porcelánu v Požgrune. Behind many good projects there is often chance. This was also the case with our non-binding meeting with Mr. František Kašický, who, as ambassador with a special mission for grants from the financial mechanism of the European Economic Area, the Norwegian financial mechanism, and the Swiss mechanism, put us in contact with colleagues from the Norwegian Porcelain Museum in Porsgrunn. Prostredníctvom kontaktu sme vstúpili do veľkého dobrodružstva. Po prvom spoločnom stretnutí sme začali kreovať aktivity a možnosti, ktoré by projekt pokrýval. Po viacerých spoločných online stretnutiach a horúcich linkách sme sa ako hlavný partner rozhodli vymeniť si výstavy, predstaviť štýl práce muzejníkov na Slovensku a v Norsku a najmä zrekonštruovať galériu Ignáca Bismayera s novou výstavnou koncepciou. Napriek tomu, že sa nám skomplikovala situácia s covidovými opatreniami a následnými krízami, podarilo sa nám všetky plánované aktivity uskutočniť. Based on the contact, we subsequently embarked on a great adventure. After a first meeting together, we started to create activities and possibilities that the project would cover. After several joint online meetings and hotlines, we decided to exchange exhibitions as the main partner to introduce us to the working style of museum professionals in Slovakia and Norway, and especially to renovate the Ignác Bismayer Gallery with a new exhibition concept. Despite the fact that the situation became quite complicated with the COVID measures and restrictions and the subsequent crises, we managed to carry out all the planned activities. Jednou z prvých aktivít sa stala slovenská výstava v Norsku s názvom Príbeh modranskej keramiky. Ako odborný garant som dlho rozmýšľala, čo priniesť do Norska, aby sme zaujali kolegov a širokú verejnosť. Vývoz historickej keramiky zo zbierok múzea bol náročný a tak som sa rozhodla dať vyrobiť repliky historickej keramiky slovenskej ľudovej majolike. Po finančnej stránke nám celú výrobu zabezpečovalo mesto Modra, za čo sme mu úprimne vďační. The first activity within the whole project was a Slovak exhibition in Norway called The Story of Modra Majolika. As an expert guarantor, I thought for a long time what to bring to Norway to attract colleagues and the general public. Exporting historical ceramics from the museum's collections was difficult, so I decided to have prototypes of historical ceramics made in Slovak folk Majolika. Financially, the entire production was provided to us by the town of Modra, for which we are sincerely grateful. Naše stretnutia s keramickými majstrami v slovenskej ľudovej majolike, ktorí keramiku vyrábali, boli kreatívne a inšpiratívne. Podarilo sa nám zhotoviť unikátne keramické kúsky, ktoré sme doplnili o keramiku súčasných modranských výrobcov. Our meetings with the painter and circular artist in Slovak folk Majolika who produced the ceramics were creative and inspiring, and we managed to make unique ceramic pieces, which we supplemented with other pieces from contemporary Modra producers. Inštalácia výstavy v norskom Požgrune nám ukázala, ako pracujú muzejníci v Norsku. K dispozícii sme dostali nielen výstavný fundus, ale i skvelí ľudí. Muzejníkov, technikov, osvetľovačov a fotografov,
Na margo našej výstavy môžem povedať, že inštalácia ako i celý pobyt bol pre nás obrovským zážitkom. The installation of the exhibition in Porsgrunn in Norway showed us how professionals work in Norway. We not only got the exhibition funders, but also great people at our disposal. Museum staff, technicians, lighting technicians and photographers. As far as our exhibition is concerned, I can say that the installation and the whole stay in Norway was a great experience to us. Tak ako by v Norsku, predstavili sa u nás v Múzeu slovenskej keramickej plastiky naši partneri z Norska. Výstava s názvom História a budúcnosť fabriky porcelánu v Porsgrunne bola pre nás opäť obohatením a ako som počula, viacero návštevníkov si prostredníctvom internetového obchodu dokonca porcelán z Norska objednalo. Obdobie príprav, inštalácia výstavy a vzájomné stretnutia nadobudli pre nás dnes už úplne iný význam a mám za to, že naozaj, ako to tu bolo viackrát spomínané, z tých pracovných vzťahov sa vyvinulo dnes už priateľstvo na diaľku. Norwegian porcelain was After our initial presentation in Norway, Norwegian porcelain was presented in the museum by our colleagues from Norway, with whom we are now connected not only by working but also by friendly relations, as has been said several times before. The exhibition at the Museum of Slovak Ceramic Sculpture was a great success and well attended by the general public. I heard that many people even ordered ceramics online and bought ceramics from Norway. The opening of the exhibition took place during the Ceramic Festival of Clay, when the museum is visited by many visitors from the whole country. Aktivity nášho partnera sme realizovali počas festivalu keramiky Slávnosť hliny. Jeho súčasťou je každoročne i medzinárodný keramický seminár. Našou snahou bolo predstaviť kolegom z Norska nielen našu prácu, ale i našich dlhoročných kolegov, ktorí prichádzajú každoročne na seminár. Z uvedeného dôvodu sme zvolili za tému seminára keramický dekor inšpirovaný porcelánom. In addition to the exhibition, an international ceramic festival is held annually during the festival. Last year, the theme was clear and it was ceramic decor inspired by porcelain. In addition to our colleagues from Norway, we had here colleagues from the Czech Republic, and everybody contributed to the festival. The festival included also a summer ceramics workshop, which was attended by our colleagues who painted and made great vases. Mali sme možnosť predstaviť sa na semináru i kolegovia z Norska. Výstupom zo seminára bol zborník, ktorý majú možnosť všetci, ktorí sa zaujímajú o túto tému, získať v našom múzeu. No, súčasťou festivalu sa stal tiež už spomínaný workshop keramiky Slovenskej ľudovej majoliky, na ktorom sa nám kolegyňa Ann-Katrin Samuelsen doslova stratila, pretože spolu s umelcami sa pustila do maľovania keramiky. Namalovala takúto nádhernú vázu, ktorú máte možnosť vidieť. So part of this festival was also the workshop, and our colleague Ann-Katrin Samuelsen literally got lost among the artists, and she painted this beautiful vase that you can see here. Po realizovaní výstav sa už naša pozornosť naplno sústredila na našu hlavnú aktivitu projektu, a to bola reinštalácia galérie Ignáca Bismayera. Ak sme sa borili s problémami počas covidu, tak nepredstavovali taký problém, ktorý nám nastal pri hľadaní novej tváre a najmä s technickými prácami a materiálom. Mali sme však opäť šťastie na skvelých ľudí. After the exhibition, our attention was focused on the main activity of the project, namely the reinstallation of the Ignác Bismayer Gallery.
If we struggled with problems during COVID, these problems did not pose the same problem that we encountered in terms of finding a new face for the gallery and especially with the technical work and materials. However, we were lucky again in that we had excellent people. Nová koncepcia výstavy bola odvážnym rozhodnutím. Dnes vidíme, že išlo o dobré rozhodnutie. Medzi dielami Ignáca Bismayera sa objavili práce staršej generácie keramikov i súčasníci. Galéria je vzdušným, otvoreným priestorom, v ktorom pôsobí každá plastika ako solitér. Inštalácia sa podarila aj vďaka profesionálnemu štúdiu Design Berger a jeho priestorovému videniu. The new concept of the exhibition was a courageous decision. Today, we can see that it was a good decision. Among the works of Ignaz Bismayer appeared the works of the older generation of ceramists and also contemporaries. The gallery is airy open space in which each sculpture acts as a solitaire. The installation was also successful thanks to the professional studio Design Berger and its spatial vision. Samozrejme, že vás týmto spôsobom všetkých pozývam do galérie. And of course, all of you are invited to visit our gallery. Moja prezentácia nesie názov Cesta inšpirácií. Nazvala som ju tak z dôvodu, že Nórsko je krajina, ktorá nás inšpiruje a dáva nám príklad, ako vyzerá moderné, otvorené múzeum, ktoré vie pracovať s priestorom, so zbierkou, historickou pamäťou a najmä s návštevníkom. Pre nás sa otvorila nová cesta, z ktorej zatiaľ neodchádzame, pretože sa nám črtá ďalšia spolupráca a my sa na ňu veľmi tešíme. My presentation is called Journey of Inspiration. I called it this way because Norway is a country that inspires us and gives us an example of what modern open museum looks like. A museum that knows how to work with space, with a collection, with historical memory, and especially with the visitor. For us, a path has opened up from which we not easily deviate, and we are looking to our next cooperation with you. Ďakujeme za možnosť inšpirovať sa a posunúť sa ďalej v našej muzejnej práci. Ďakujem. Thank you very much for giving us the opportunity to be inspired by you and to move forward and to progress in our museum work. Thank you so much. Ďakujem za prezentáciu. Now, I would like to welcome the project manager for Norwegian partners, Mrs. Karolina Savica. Karolina also actively participated in activities in Modra. Karolina, are you here? Yes. Ďakujem za prezentáciu a teraz by som chcela prizvať projektovú manažerku za norskú stranu, pani Karolínu Savica. Karolína tiež aktívne participovala na jednotlivých aktivitách v Modre. Karolina, please, can you put your microphone? Turn on. We don't hear you, Karolina. No. No. Vi hører deg ikke. Yeah. Barbara, yes? Det kommer ingen lyd til Karolina.
Karolínu zatiaľ nepočujeme. OK. Karolína nás poprosila o 5 minút prestávky. Ak dovolíte, tak využijeme tento krátky čas a pustíme si jedno video, ktoré máme ešte pre vás pripravené. So Pretože- Carolina is experiencing maybe some technical issues, and she asked us for a 5-minute break. If it's fine with you, we would like to use this time to show you a short video. Áno. Toto video vzniklo v júni 2022, kedy nás prichýlila Slovenská ľudová majolika v Modre a spolu teda s nami aj 7 umelcov. A z toho boli 3 umelci z Nórska a 4 umelci zo Slovenska. So this video is from June 2022, when we all were present in the Slovak Majolika in Modra, and there were 7 artists working at Majolika. Some of them were from Slovakia, some of them were from Norway. Vďaka tomuto projektu sa nám opäť podarilo vytvoriť novú keramiku, ktorá môže byť súčasťou verejného priestoru. And thanks to this project, we were able to create modern Majolika that can be part of public space. Autorom videa je Boris Gomolčák, ktorý tvorí pod značkou Mastermind. So the author of the video is Boris Gomolčák under the brand Mastermind. Ďakujem, nech sa páči. So we can watch the video. Ďakujem veľmi pekne. Verím, že tým, ktorí nemohli byť účastní sympózia, ale taktiež otvorenia výstavy v Múzeu slovenskej keramickej plastiky v Modre, tak verím, že sme im priblížili prostredníctvom videa tú atmosféru, ktorá bola naozaj v minulom roku v júni jedinečná. A teraz by som sa rada spýtala Karoliny, či je pripravená prezentovať, alebo či dáme priestor Miriam Fuňovej zo Slovenskej ľudovej majoliky. Okay, so hopefully you enjoyed the video, and it brought us back in our memories to last year and the nice time we spent together in Modra Majolika factory. And now I'd like to ask Karolina if she is ready, if everything is working, or if not, we can pass the floor to Madame Fuňová, and she can have her presentation first. Okay, I think that Karolina is not ready. Tak mi dovolte, troška sa posunieme v programe a potom Karolíne dáme priestor asi na záver. Naším neoficiálnym, ale nemenej významným partnerom počas tohto projektu bola Slovenská ľudová majolika, ktorú zastupuje pani Miriam Fuňová. So značkou Slovenská ľudová majolika participovala na výstavách, ale taktiež na jednotlivých podujatiach celého tohto projektu. Výrobky z dielne Slovenskej ľudovej majoliky nájdete osadené v historickom centre mesta a verím, že už čoskoro ich spoločne uvidíme aj na tematickom podujatí Slávnosti hliny.
Teraz mi dovolte odozdať slovo Miriam Fuňovej zo Slovenskej ľudovej majolity. So it seems like Carolina is not there yet, so we will switch the agenda. And then an unofficial but no less important partner will be presented today by Mrs. Miriam Fuňová, who has participated in exhibitions and individual events with the brand Slovak Folk Majolika. The products from the Majolika workshop can be found permanently installed in the historic center of the town, but soon also at the thematic event, the Festival of Clay. Potrebujeme asi krátkých pár sekúnd na spustenie prezentácie. It will take a few seconds before we can play the presentation. So bear with us, please. Vzhľadom na rozsah prezentácií nám to trvá trošička dlhšie, ospravedlňujeme sa. The presentation is quite large, so it takes time to load it and play it. Ďakujem veľmi pekne. Počujeme sa? Thank you for the floor. Can everybody hear me okay? Áno, počujeme. Yes. Ďakujem Karolíne za priestor. Hello, Carolina. Good to see you there. A v prvom rade by som chcela povedať, že ďakujem aj za túto konferenciu a za možnosť byť na nej, lebo priniesla mi nádherné spomienky. First of all, I would like to thank you for giving me this opportunity to be present at this closing conference because it's bringing back beautiful memories to me. Špeciálne jednu, ako norský umelec Ole sedel u nášho hrnčiara Olivera. Especially one memory when the Norwegian artist Ole was sitting next to the Slovak artist Oliver. Nemali žiadnu spoločnú reč jazykovo. There was a language barrier, obviously, because they didn't speak any language in common. Ale dokázali sa rozprávať celé hodiny o hline a o tvorbe, ako sa z nej tvorí. Yet they were able to talk for entire hours about clay and how clay can be used to make products. Takže ďakujem pekne. A k mojej prezentácii, tým, že väčšina auditoria ma pozná a pozná aj slovenskú ľudovú majoliku, rada by som tie prvé slajdy preletela pomerne rýchlo. A v podstate sú len pripomenutím toho, čo majolika robí. So since most of you are familiar with Slovak Folk Majolika and you know also me well, I will just go very briefly through the initial slides because it just reminds us of who we are and what we do. Čo je ten najdôležitejší message pre dnes je popíšim sa, že Slovenská ľudová majolika má 140 rokov v tomto roku. A verím, že aj spoločne medzinárodne nájdeme spôsob a možnosť, ako jej dať ďalších 140 rokov života. So what's the most important message from me today is that Slovak Folk Majolika is celebrating 140 years of age. And I hope that it has another 140 years and more ahead, thanks to our international cooperation. Poprosím ďalší slajd. Next slide. Považujem to za dôležité kvôli tomu, že majolika je nielen výrobca keramiky, ale sme aj nositeľom tradície. It's important to mention because Majolika is not only producer of ceramics, but we also carry a tradition. Preto naša misia a vízia je nielen vyrábať. Našou profesiou je okrem toho a najmä chrániť našu tradíciu a vzdelávať nielen verejnosť, ale aj nových keramikárov, aby naše remeslo bolo ďalej živé.
So our mission and vision is not only to produce, but rather to rescue, restore, and protect traditional art crafts and to raise awareness and educate the public, just like ceramic masters, to keep our art and craftsmanship alive. A poprosím ďalší slajd, ďakujem. Alebo prehratie video. Ďakujem pekne. Môžeme ísť ďalej. Preto v súčasnosti pracujeme samozrejme s našimi tradičnými vzormi, ale snažíme sa posunúť majoliku do moderných čias. A robíme to rôznymi spôsobmi. Nie len, že pracujeme so starými vzorkovníkmi, ktoré majú vyše 100 rokov a neustále študujeme a analyzujeme staré vzory, ale aj vylepšujeme produkty, ktoré ponúkame. Majolica is traditional, but we are living in modern times. That's why at present we are trying to combine the two. We are working with traditional patterns that are over 100 years old, and we are developing them and we are innovating, modernizing. Môžeme ďalší slajd, ďakujem. Pri príležitosti 140 rokov sme práve preto pripravili kolekciu, ktorá sa volá Starinky. A sú to vlastne staré vzory, ktoré sa roky 10 ročia nepoužívali, ale my sme ich znovu oživili a priniesli sme ich znovu ako znovu nájdené vzory na keramike. So at the occasion of celebrating 140 years of age of Majolica, we brought old designs that were not used anymore. We brought them back to life and we are using them again. A úplne z druhej strany priniesli sme vzory, ktoré u nás vytvorili na báze tradičných vzorov študentky keramiky na jednom z prvých sympózií, ktoré sa volajú Mladá Majolika. Poprosím ďalší slajd. So we have a new symposium of young students of ceramics and they prepared a collection using these old traditional patterns. Tieto študentky naďalej študujú keramiku na vysokých školách. A vlastne tieto kolekcie Mladá Majolika sú otvorené všetkým absolventom našich sympózií alebo spoluprác so strednými školami. So these students continue to study ceramics at university level and it is open to all participants of our symposia or secondary school students. Možno len technická poznámka, pracujeme na základe normálnej licenčnej zmluvy a v podstate ideme do komerčného predaja s Mladou Majolikou a tým vlastne študentky môžu získavať financie na svoje ďalšie projekty. Maybe just a technical note, we work based on a license agreement and young Majolica is intended for commercial sales and this helps our students also to sell and to continue in their work. Ďakujem pekne, poprosím ďalší slajd. Miško? To, čo nás ale najviac trápi, je to pre mňa veľká radosť, pretože teraz vám budem ukazovať mojich kolegov a ľudí, ktorých si nesmierne vážim. Now I'm going to show you my colleagues and people whom I appreciate very, very much. Ale napriek tomu, že vidíte, že sa vo svojej práci usmievajú, pozrite sa na ich skúsené ruky, na ich vrásky, a predstavte si, koľko asi majú rokov. You see that they are smiling on their job,
but look at their wrinkles, look at their experienced hands, and try to guess how old they are. A môžeme ďalší slajd. This brings us to the next slide. Toto je napríklad maliareň, naši maliari, náš maliar a maliarky. These are our painters, all women but one. A priemerný vek v maliarni v Majolike je 61 rokov. The average age of our Majolika painters is 61 years of age. Definitívne potrebujeme mladých majstrov. We need to rejuvenate. A ako jednu z možností medzinárodnej spolupráce, lebo viem, že toto trápi aj takéto firmy v zahraničí, si viem predstaviť know-how, pokiaľ niekto príde na možnosti, ako mladých ľudí získať, aby sme to know-how šerovali, aby sme si ho vzájomne odovzdali. This is one of our greatest concerns, that we need to attract young people to the craftsmanship, and maybe one of the most beneficial outputs of international projects would be if you or anyone else has know-how how to get young people on board, we should definitely share this know-how. A pekne poprosím ďalší slajd. Tu sú ešte ostatní moji kolegovia. Máme tu aj mladých predstaviteľov, čo sa veľmi teším. Katka, ktorá je na materskej dovolenke aktuálne, sa začína venovať maľovaniu, čiže vidím tam možnosť aj nejakého nástupu, ale tých ľudí potrebujeme oveľa viac. These are my other colleagues, and we see also some young colleagues among them, which makes me very happy. Katka is on maternity leave, and we definitely need more young blood. Yes, it is. Poprosím ďalší slajd. Čo my robíme, aby sme získali mladých ľudí k nám? Robíme sympózia, kde pozývame keramikárov, výtvarníkov a aj študentov keramiky. What we do to attract young people, we organize symposia where we invite young painters, ceramic artists, and students of ceramics. Spolupracujeme so strednými odbornými školami, ktoré vyučujú keramiku. We cooperate with secondary schools teaching ceramics. Dokonca pravidelne k nám chodí škola z Čiech na odbornú stáž na celý mesiac každý rok. Actually, we have a partnership with a Czech secondary school for ceramics, and they come to visit us on a regular basis to implement internships for their students. Pretože tá druhá stránka mince je, že keď vymiznú keramické výrobne, ako je Majolika, už tí mladí keramikári sa nebudú mať ani kde učiť tej praxi. The problem is if there is no more Majolika or similar workshops, the young students who are learning ceramics at school, they will not have places to implement the practical internship. Poprosím ďalší slajd. Taktiež vzdelávanie verejnosti k nám prináša nových ľudí, ktorí si môžu zamilovať Majoliku, môžu v nej ďalej pracovať. Also, we try to do some training for general public, and this brings new audience on board from among the general public, people who will fall in love with clay and ceramics. Ďalší slajd, poprosím. Ale tá základná otázka je, ako nájdeme udržateľnosť pre ďalších 140 rokov. The main issue at hand is how to be sustainable for the next 140 years. Pretože naše tradície by sme mali žiť. Veľmi si vážim múzea, že ich máme kde obdivovať, ale pokiaľ tradícia prináša ten úžitok, ktorý pôvodne mala v úmysle, vtedy je stále živá, pokiaľ sú ľudia, ktorí ju tvoria. I believe our traditions should stay alive and be part of daily life. I respect museums
but yet if we have art that is also useful, it can be here with us and it can give work to people who continue creating traditions. A preto by som veľmi chcela poďakovať za spoluprácu, ktorú sme mali doteraz. Priniesla mi veľa inšpirácie a verím, že do budúcnosti budeme spolupracovať naďalej, pretože myslím, že si s porcelánkou v Porsgrunne máme čo povedať. Ďakujem veľmi pekne. So I would like to thank very, very much our partner in Porsgrunn because it has brought a lot of new experience to us and we have had great cooperation and I believe we can continue this great cooperation also in the future. So thank you so much. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne pani Miriam Fuňovej zo Slovenskej ľudovej majoliky a vidím už na obrazovke Karolínu, tak zrejme už sú všetky technické problémy zažehnané. Chcela by som ešte raz zopakovať, Karolína zastupuje nášho partnera projektu, ktorým je Telemark Múzeum. My sme Telemark, SKN a Porsgrunn navštívili spoločne takmer pred rokom v máji minulého roka. So thank you very much for your presentation, Miriam. Representing Slovak Folk Majolika for your great presentation. And I see that Karolina is already online and ready with her presentation. Karolina represents our Norwegian partner, Telemark Museum, and I would like to say that we visited together our cities, our partners, Skien and Porsgrunn, almost exactly 1 year ago. Karolina? Yes, I just want to make sure. Do you hear me? Yes. Yes, that's great. Yes. Dobrý deň. Hello, everybody. My name is Karolina Šavica, and I had the privilege of being project manager from the Norwegian side for the project Playday, The Magic of Clay. Dobrý deň, som rada, že ma už všetci počujete. Som Karolina Šavica a je mi cťou a potešením, že som projektovou manažérkou tohto projektu za norskú stranu. Before I start my presentation, I would like to say thank you for this amazing opportunity to be part of this project. We have learned a lot. And we have found a lot of inspiration from our Slovakian partners and colleagues. Chcem poďakovať za túto príležitosť, že som mohla byť projektovou manažérkou za norskú stranu. Chcem poďakovať našim slovenským kolegom. Bolo to pre nás veľmi inšpiratívne, inovatívne. Veľa sme sa vzájomne naučili. This project, even though it was slowed down by the COVID pandemics, it was a very successful project and we have managed to create a lot of amazing works together. Napriek tomu, že náš projekt trochu spomalila pandémia covidu, napriek tomu ten projekt bol extrémne úspešný a podarilo sa nám spoločnými silami veľmi veľa dosiahnuť. So I would like to focus today on what we have learned from our Slovakian colleagues and what inspiration we are taking further with us. Chcela by som sa dnes zamerať na to, čo sme sa my naučili od slovenských kolegov a aké inšpirácie sme si priniesli. Prosím, ďalší slide. So, what we have learned a lot. First of all, we have learned new means of promotion of cultural heritage. We have also seen how the cultural heritage is integrated into the city's landscape. We have also seen how to integrate the tangible and intangible cultural heritage into the city's development plans. And here I would like to recall the design manual once again, because we think it was a great work. It is very well done, and we would like to present to our municipality of Porsgrunn. We have also seen new ways to approach the younger generations. It is always a challenge to approach new generations, and we have seen that you have managed that very well.
Okay, Carolina, I will translate. Čo sme sa naučili? Naučili sme sa toho naozaj veľa. Naučili sme sa, že existujú nové spôsoby, ako podporovať kultúrne dedičstvo a integrovať toto kultúrne dedičstvo do každodenného života v našom meste. Integrovať hmotné aj nehmotné kultúrne dedičstvo do plánov rozvoja mesta. A takisto existujú nové spôsoby, ako osloviť novú generáciu a to je vždy náročné. Takisto sme vytvorili design manuál, ktorý plánujeme predstaviť mestu Požgrun. Silvia, poprosím. And what I want to show you, what we found extremely interesting, are those two bus stops with those beautiful decorations. And I have learned that there have only been 2 cases of graffiti the past few years. And I really find it extremely interesting because this only shows how local inhabitants care for the local heritage and how important it is for them. Chcela by som vám ukázať tieto 2 krásne autobusové zastávky v modré a pre miestnych obyvateľov je toto kultúrne dedičstvo naozaj dôležité a tomu svedčí aj to, že sme za posledné 2 roky mali problém s graffiti len 2-krát a ľudia si naozaj vážia tieto zastávky a svoje dedičstvo. We can go further. Môžeme ísť ďalej. Next slide. And when it comes to promotion of cultural heritage, as I mentioned before, the cultural heritage is really well integrated with the city landscape. The festival, both the Ceramic and Wine Festival, it connects the traditions of both producing wine in the area and producing the ceramics in the area. So the festival is a really great mean of promoting the cultural heritage, and it is really visible in the public area as well. V modrej je víny aj keramikársky festival a je to výborný spôsob, ako podporiť, podnietiť a integrovať toto dedičstvo, kultúrne dedičstvo a predstaviť toto dedičstvo počas živého festivalu. So all those activities showed us how important it is to promote the cultural heritage and how interesting it can be. Both the festivals and the international cooperation give us a lot of inspiration. And as it was mentioned before, we have already started working on our festival in Požgrun that is scheduled in 2 years from now. Už aj v Požgrune sme začali pracovať na plánoch, že budeme mať vlastný festival o 2 roky, pretože od vás sme si odniesli to ponaučenie, že miestne festivaly vedia veľmi dobre podnietiť a podporovať, presadzovať kultúrne dedičstvo. We can go to the next slide now. So the ceramics, wine, and the pride, those 2 important cultural heritages, they are being promoted together during the festivals. And that's also how we build the identity, not only by the city, but also for the inhabitants. The cultural heritage is promoted through different events. And all of that makes the cultural heritage more available and easier understandable for inhabitants but also for other people. Podpora kultúrneho dedičstva pre obyvateľov, pre mesto buduje identitu. Kultúrne dedičstvo môžeme podporovať prostredníctvom rôznych podujatí a treba sprístupňovať kultúrne dedičstvo, aby obyvatelia ho mali dostupné a aby ho lepšie pochopili. And that is also a way to make people more interested in the local history and also make them aware of the future of both wine and ceramic industry. Vďaka tomu ľudia sa začnú viac zaujímať o lokálnu históriu a zároveň sa začnú zaujímať aj o budúcnosť vinárskej tradície a keramickej tradície. Next slide, please.
And we have had an extensive exchange of both cultures, knowledge, traditions, and a bit of language. Takže išlo o rozsiahlu výmenu kultúry, poznatkov, tradícií a jazyka. We have had both seminars, artist symposiums, and exhibitions exchange. We have learned a lot about each other's history and traditions. And we have also had a lot of conversations visiting monuments important for our history. And we have learned a lot from each other. Navzájom sme sa veľa naučili za každým, keď sme spolupracovali, vymenili sme si tradície počas výstav, seminárov a dozvedeli sme sa veľa o vzájomnej histórii. Organizovali sme semináre, mali sme publikácie, rozprávali sme sa, navštívili sme pamiatky a dôležité miesta v našej histórii pre nás. We can go further to the next slide, please. And this project gave us new perspectives. It also opened the idea of how important it is to cooperate internationally. It also showed us the importance of building a network, because as a museum, for example, we just don't exist in a vacuum. We have to work together in order to learn from each other and in order to promote each other. It has also showed us the perspectives for new further cooperation projects, which we have already mentioned today. We have already started the discussions about new projects, and I really hope we'll manage that as well, because this Sky Day project was amazing, and I really do hope for further cooperation. Nové perspektívy. Uvedomili sme si, aká dôležitá je medzinárodná spolupráca a dôležité je takisto vytvoriť network, pretože múzeum nefunguje vo váku, ale potrebuje mať okolo seba ľudí a potrebujeme takisto aj ďalej rozvíjať spoluprácu, ako sme dnes už spomenuli. Tento projekt Deň hliny, Čaro hliny bol úžasnou skúsenosťou a preto chceme tú spoluprácu ďalej rozvíjať. And finally, I would like to say something from my heart. The project was a wonderful experience. Our cooperation resulted not only in becoming good work partners, but it also gave us friendship that I think will last forever. A teraz by som chcela povedať niečo od srdca. Tento projekt bol úžasnou skúsenosťou a stali sme sa nie len partnermi v projekte, ale stali sme sa priateľmi na celý život. We already look forward to visiting Modra in 2 weeks from now, and as I said before, we do hope for future cooperation. Ďakujem pekne, thank you very much, have a nice day. Už teraz sa tešíme na to, že navštívime Modru a hlavne vás o 2 týždne a tešíme sa na ďalšiu spoluprácu. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne, Karolína, aj za osobný vstup. Tešíme sa na váš príchod o 2 týždne. Thank you, Carolina, also for your personal input, and we are looking very forward to you coming 2 weeks from now, and time flies, so you will be here like tomorrow. Opäť uvidíte nové výstupy z projektu osobne. Tešíme sa na to. And you will enjoy also new outputs of our project in person, and we are looking very forward. Teraz je priestor na otázky a odpovede, preto prosím, ak máte niekto otázku alebo pripomienku alebo nejaký vlastný vstup, tak nech sa páči. Teraz je ten priestor. So right now we have a little time left for questions and answers. If you would like to say something, comment, ask a question, do so now. Tak ja, ak môžem, tak by som si zobral slovo. Nech sa páči. A za nás, za správcu programu, by sme chceli teda poďakovať za tú úspešnú implementáciu aj za tú vynikajúcu bilaterálnu spoluprácu, ktorú v tomto projekte máte. I would like to say a few words on behalf of the administrator. We are very thankful to you. Great cooperation and great management of the project, and everything went well. It was very beneficial. Thank you. A možno aj taká otázka na donorského partnera, na Barbaru, že na Slovensku
modránska keramika je niečo naozaj veľké, národné, aká je situácia v Norsku, že ako veľká téma je vlastne keramika v Norsku, že či aj tamto má taký podobný roz ako u nás. Maybe I would like to ask a question to our donor partner Barbara. In Slovakia, Modra ceramics is well known in the whole country, and it's really important to the country at large. Is it similar in Norway? How important is ceramics or porcelain in Norway? Yes, it is very important. Most Norwegians have a connection to porcelain. It is both because of the dinner services, but also because of bathrooms appliances. So many remembers them from previous housing. Áno, aj v Norsku keramika zohráva veľmi dôležitú úlohu v živote Nórov a požgrunský porcelán je prítomný v živote Nórov, či už majú nejaké stolovacie servisy, súpravy, alebo majú kachličky v kúpeľni alebo nejaký porcelán prítomný vo svojich kúpeľniach. Barbara, I cannot hear you. Well, it is important, and I think that it has always been important, but I think there will be also now with the focus on sustainability, it will be again more important because it's obviously more sustainable to invest in a service instead of maybe buying something at, let me say, IKEA, and then it breaks and you can't buy it anymore. And I think that the quality of the national product and also the ability to buy one-on-one if something is broken is something one could build on. Myslím, že je dôležitá téma udržateľnosti. Nejde tu len o lásku k tradícii, ale aj to, že keď si kúpite niečo lacné, povedzme z IKEA a sa vám to pokazí, tak to neviete nahradiť. Keď si kúpite niečo kvalitné z domácej výroby, národnej výroby a viete si to potom časom dokúpiť, aj to je v dnešnej dobe veľmi dôležitý aspekt. Another important thing is what we should be aware of. Because of the digitalization, the story behind things is important. The authenticity, meeting the maker. So, and that is something that the ceramics industry could provide. I mean, the whole story of every factory in Modra as well as porcelain, it's very fascinating, and it's a rich history, and it's still living, it's still developing, and you can see it. So I think that is something we could capitalize on. Myslím si, že ďalší prínos, z ktorého vieme vyťažiť, je, že ľudia potrebujú v dnešnej internetovej ére, keď všetko môžete kúpiť online a všade sú napodobeniny, potrebujeme autenticitu, potrebujeme autentické produkty, za ktorými stojí nejaký príbeh. Myslím si, že Modranská majolika, fabrika aj v Porsgrunne, tá fabrika tento príbeh majú a mali by sme z toho ťažiť, mali by sme to kapitalizovať, pretože ľudia práve sa vracajú k matateľnej tradícii a k príbehom. I hope that answered your question. Verím, že som zodpovedala otázku. Yes, it was a wonderful answer. Thank you very much. Thank you. A ešte keď môžem využiť ten čas, tak ja by som sa aj veľmi rád, a
neviem, či poďakoval, alebo zložil skôr poklonu aj mestu Modra za to naozaj, akým spôsobom on pracuje s turizmom, hej, a akým spôsobom spolupracuje so Slovenským národným múzeom a ako vlastne dokáže využívať tie atribúty turistického ruchu, ktoré tam majú, lebo toto nie je samozrejme. A my sme strašne radi, že tu máme taký príklad jedného z prijímateľov alebo partnerov, ktorý naozaj dokáže aktivizovať ten turistický potenciál. A tá otázka je asi taká, že Počkajte, pardon. And also what I would like to say is a big thank you to the city of Modra, because they are able, as a beneficiary, they can capitalize in terms of tourism, and this is not granted because not everybody is able to do it. So thank you very much. I really appreciate you and your great work you have done in terms of tourism and also cooperation with the Slovak National Museum, that you really capitalized on this project. Áno? A otázka tam je, že či vám tento projekt len pomohol vo vašom úsilí, alebo či vlastne toto bol ten prvotný input k tomu design manuálu a k takejto koncepčnej práci alebo systémovej práci. Has the project further helped you and promoted your efforts that were already in place, or was the project the initial input to develop the design manual? Neviem, či si môžem zobrať slovo za mesto v tomto prípade. Ja si myslím, že tým, že Modra je také malé mestečko, kde je veľmi silný komunitný život a zároveň sa snaží mesto podporovať tradície, či už vinohradníctva alebo keramiky, tak tento projekt bol len takou následnosťou v tom, čo už mesto postupne robí. Čiže už spolupráca so Slovenskou ľudovou majolikou bola a toto bola taká pridaná hodnota, ďalší stupienok v spolupráci v novom partnerstve, ktoré si veľmi vážime aj so Slovenským národným múzeom, aj s múzeom Telemarku. Čiže je to niečo, v čom chceme určite pokračovať. Je to o kontinuite a sme veľmi radi, že tie aktivity, ktoré sme v projekte uskutočnili, mali veľmi pozitívny ohlas u verejnosti. Čiže my to vnímame, že projekt... Áno. Modra is a small town and it is a community-based town, and actually we were implementing similar activities even before this project. In Modra, we have been in the long term promoting wine and ceramics tradition. We had already started cooperation with Majolika even before, but thanks to this project, we strengthened this cooperation and we also brought new partners on board, namely Telemark Museum and Slovak National Museum, and we are looking forward to a continuity of this project. Áno? Neviem, či chceš Silvi dopovedať myšlienku, či... Myslím, že ešte pán primátor. Áno, and we pass the floor also to the mayor. Maybe he would like to add something. Ďakujem pekne. Ja som chcel iba doplniť, že my sme, to čo povedala aj kolegyňa Silvia, že my sme design manuál chceli robiť už pred projektom, dokonca nejaké prvky. Chceli sme aj zapojiť prvky keramiky do mestského exteriéru a niektoré boli už pred projektom spravené a zrealizované, ale práve návšteva v Požgrune bola pre nás veľkou inšpiráciou, kde sme videli, ako sa to dá, ako je to príjemné, ako sa to dá spraviť tak, aby to nebolo násilné. A samozrejme, v tomto chceme pokračovať a chceme dostať viacej keramiky. Nemyslím tým iba tej tradičnej modranskej keramiky, ale v inom poňatí, tak to bolo aj pri výstupoch do exteriéru mesta a do verejného priestoru. Takže veľmi pekne ďakujeme, ten projekt nás posunul, veľmi nám pomohol a hlavne nám ukázal, ako sa to robí inde, že sa to dá a že je to správna cesta. Ďakujem.
So just like my colleague Sylvia has said before, we had already been working on the design manual before the project, and we were also intending to place ceramics in the exterior and in city space. But thanks to the project, we were able to visit Porsgrunn, and we were able to see how it can be done in a nice way and how it is being done in other places already. So this continued and promoted our efforts even further, and we decided to place even more ceramics, not only the traditional ceramics, but also new modern ceramics in city space. Nech sa páči. Ja by som možno už len doplnila, že vlastne tým, že sme implementovali keramiku na verejné miesta, sme kultúru a vlastne umenie chceli priblížiť širokej verejnosti. Čiže aby nebola nejaká bariéra, že treba zaplatiť vstupné niekde, alebo aby skrátka čo najväčší okruh ľudí a čo najširšia verejnosť mala prístup k umeniu, aby to bolo dostupné a aby to umenie jednoducho zjemňovalo prostredie, kde žijeme a skvalitňovalo ho. What I would like to add is that the aim of the project for us was also to bring culture and art closer to the general public and to bring down any potential barriers. People can observe ceramics in open public space. They don't need to pay an entrance fee, so it is broadly available to the masses, and it also accultures public life and makes it more beautiful. Ďakujeme. Pán Mojžiš, ešte nejaké otázočky? Nie? Any other questions? No? And Barbara, do you have any questions? Yeah? I just was wondering, the last movie from the project, would it be able to send it to us, or if it is too heavy a document, if we could get it when we arrive in Modra? Mali by sme záujem o to druhé video, ktoré ste premietali, buď či by ste nám ho poslali, alebo by sme si ho potom osobne vyzdvihli, keď budeme u vás. Samozrejme, video pošleme, obidve môžeme poslať aj... Both are actually very nice. Yeah, we can send both videos to you. Of course, we will be very happy to do that. Thank you very much. Poprosím, ešte niekto otázky alebo pripomienky? Anyone else with questions or comments? Pokiaľ nie sú otázky, tak dovolte mi poďakovať všetkým vám, že ste si našli čas, že ste si pripravili svoje vstupy alebo príspevky. Takisto mi v mene organizátorov dovolte poďakovať za podporu, ktorú sme dostali nielen v rámci 2 rokov implementácie projektu, ale aj práve tým, že ste mali záujem takto sa s nami online stretnúť. Ďakujeme za technickú podporu. Tešíme sa na našich hostí z Nórska a dovolte mi teda aj účastníkov zo Slovenska pozvať na naše spoločné stretnutie, ktoré sa uskutoční v termíne 12. a 13. mája, kedy sa v Modre uskutoční Festival slávnosti hliny. So, if there are no more questions, no more comments, I would like to thank you all for coming to this online platform. I would like to thank you for your time, for preparing your very interesting presentations. We would like to thank the projects and project team for all the support during these 2 years. We would like to thank also for the technical support, and we are looking very forward to welcoming our guests from Norway during the festival Slavnosti hliny, clay festival that will take place in Modra on May 12th and 13th. So we will see you all there. Ďakujeme pekne. See you there. Thank you very much. A všetko dobré prajem.
Ďakujeme a dovidenia. Ďakujeme, Tešíme dovidenia. sa na Ďakujeme, stretnutie. dovidenia. Dovidenia, majte sa. ďakujeme. A ja pozdravujem, bolo to perfektné. Julia pozdravuje, majte sa pekne.